Vítajte pri sledovaní ďalšej časti. V tejto si dáme okruh z doliny Obertal na Rotmandelspitze. Ako tip na ubytovanie si ukážeme chaty Reiteralm v Schladmingu. Začíname presunom do doliny Obertal, ktorá je od našeho ubytovania len 15 km. Vjazd do doliny je spoplatnený, ale s kartou, ktorá je k ubytovaniu, máme zľavu. Celý dnešný okruh má približne 17 km a podľa map zaberie asi 7,5 hodiny. Prevýšenie na trase je necelých 1500 metrov. Hneď na začiatku ide chodník lesom do strmého kopca, kde padne hneď prvých 450 z nich. Po tejto prvej rozcvičke sa ocitáme pri jazere Duisitskarse, kde sú chaty Farlehütte a Duisitskarse-Hütte. Keby ste vyrážali neskôr alebo za horšieho počasia, vedie odtiaľto ďalší chodník dolu a viete si tak urobiť nenáročný okruh s obedom na niektorej z chát. Pri jazere sa veľmi nezastavujeme a pokračujeme opäť prudkým stúpaním na ďalšie poschodie. Obertal je horná dolina, ktorá sa zarezáva pomedzi severné výbežky hlavného hrebeňa nízkych Taur. V tomto podcelku sa nachádzajú aj tie najvyššie vrchy pohoria ako Hochgoling a Hochwildstelle. Spolu s dolnou dolinou Untertal ústia v centrálnej časti obce Schladming. Po ďalších 400 výškových metroch prekračujeme magickú 2000 hranicu. Odtiaľto je to len miernym stúpaním po druhom poschodí hory. Tento úsek je asi tým najkrajším miestom, čo som v nízkych Taurách zatiaľ videl. Trasa vedie k dolnému Giglachskému jazeru, kde sú tiež chaty, ktoré sa dajú využiť pri prechode pohoria. Odtiaľto pokračujeme okolo pasúcich sa koní a okolo zrúcaniny Banickej chaty na dnešný hlavný cieľ. Tretím poschodím je samotný vrchol Rotmandelspitze, ktorý má výšku 2453 metrov nad morom. Ako prvý z neho padne do oka Hochgoling, najvyšší vrch pohoria. Ďalšie výhľady odtiaľto sú na Steirische Kalkspitze, Dachstein a vetvy vybiehajúce z hlavného hrebeňa nízkych Taur. Pod vrchom sa ukážu ďalšie dve horské jazerá a pohľad do mohutného kotla Karovej doliny, v ktorej je vyhlásená prírodná rezervácia. Pri výstupe aj zostupe je vrcholová časť výrazne červeno sfarbená, od čoho má vrchol odvodený názov. Doslovný preklad je špic alebo štít červeného mužíčka. Z vrcholu to je už len dolu. Najprv mierne, potom strmo. Chodník sa prehúpne cez sedlo a postupne klesá k chate Kainprechthütte, kde si spravíme prestávku. Chata býva otvorená od polovice júna do začiatku októbra. Od chaty vedie neznačený banský chodníček k štôlniam a ďalším zrúcaninám banských obydlí. Ťažil sa tu kobalt a striebro. Výnosy boli ale malé a bane boli opustené. Neskôr sa začalo s veľmi úspešnou ťažbou niklu až do doby, kým neboli objavené nové a väčšie náleziská.
Značne nižšia cena tak ukončila éru ťažby rúd v Šladmingských Taurách. Po výdatnej porcii zostupujeme popri potoku k miestu, kde sme začali. Odtiaľ je to už len kúsok k nášmu ubytovaniu. Komplex apartmánov Chalet Raithraum je v obci Gleiming. Apartmány sú rôznych veľkostí, kde tento náš je až pre 8 osôb. Na prízemí je jedáleň, obývačka, kuchyňa a na poschodiach sú 3 izby a 3 kúpeľne. Na prvom poschodí je infrasauna a v záhrade je vonkajšie sedenie s možnosťou grilovania. Ubytovanie je ideálne pre väčšiu skupinu alebo 2 rodiny. Chalet Raithraum ponúka tiež menšie apartmány s 2 spálňami pre 4 až 5 osôb. K ubytovaniu je k dispozícii v lete karta výhod Zomecard. S ňou sa dajú bezplatne využiť lanovky, parkovanie a ďalšie zľavy v okolí. Len 15 minút pešo alebo 2 minúty autom je dostupné prírodné kúpalisko v Pichl. V samotnom Šladmingu je nákupné centrum, obchody a promenáda. V zime je celý región známy hlavne rozsiahlym lyžiarskym strediskom, ktoré spája zjazdovky na 4 vetvách vybiehajúcich z hlavného hrebeňa Nízkych Taur. A to je na teraz zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.